Drevo s nižším označením ako C24 si nikdy na dom nedávajte, lebo vám sníje apokalypsa. Už som videl domy, ktoré mali strechu z dreva s označením C16. Drevo za pár rokov začne meniť svoju farbu na zelenú a to je prvým príznakom začínajúcich problémov. Stavebné rezivo s označením C16 až po C22 má totižto vysoký obsah voľnej aj viazanej vody, bude teda v čase meniť svoj tvar a pri zosýchaní by sa mohli z tohto dreva postupne vyťahovať kovové styčníkové platne. To môže spôsobiť poškodenie strechy, narušenie statiky, kde nasledujú drahé opravy strechy, stropov či dokonca interiéru. A potom tu je pevnostné rezivo C24. To je drevo, s ktorým realizujeme všetky naše väzníky. Je vhodné na výrobu priehradových väzníkov, je priemyselne vysušené, následne hobľované pre zaručenie rovnakej hrúbky a prebehlo ako strojovým, tak aj ručným triedením. Vysušenie má za následok tvarovú stálosť, pevnosť, zaručuje vysokú kvalitu a spoľahlivosť spoja po zalisovaní kovovej platne s prelisovanými hrotmi. Preto, ak chcete mať záruku a istotu kvalitnej väzníkovej strechy, na ktorú sa môžete dlhé roky spoľahnúť, zvoľte si strechu zo suchého pevnostného reziva C24. Skontaktujte sa s nami a dajte nám šancu ukázať, ako vyzerá dostupná svetová kvalita. Na váš dopyt odpovieme už s prvotnou cenovou ponukou na mieru do 48 hodín.